Čo robí pani Terry? Je temný jazyc a vítam z nového videjka. Na útor. Ja som Ondrej a dneska máme ochutnávku 2 Mentos drinkov a Fanty limitovanej edície. Prvé ideme na Mentos. Máš ich pretrepať. Máme ich pritrpať. Neviem koľko. Stačí? A není to perlivé. Dúfam, že nie. Krásny zvuk. Vonia to ako kyselina. Moja vonia jak Mentos. Povedz svoje prichuti od tejto prichuti. Chutné? A fakt sú tam kúsky ovocia. Želaj. A vážne? Sú tam kúsky ovocia. A plus k tomu je to dobrá chuť. Neviem, jak to popísať. Proste je to Mentos vo vode. Ja som už jednu ochutnávku Jak robil. bubble tea, ale lacnejšie. Oveľa. A lepšie. A vážne? Ja to potom skúsim natočiť, ale asi to nebudete vidieť. Tam sú vážne kusky Biele žele. kúsky. Ja mám liče a ty máš berry. Ja mám berry mix. Berry. No a to bola ochutnávka. A ja mám slané liče. A ešte Fanta limitovaná edícia. Ja si to teraz zatím dopijem a ty to ochutnaj. Ono tá parpeny. Extrémne zatiaľ fajná pena. Ide z toho pena jak z nejakého reaktoru. Aj keby sme boli v Černobyle. Tutti frutti je všetko dobré. Okrem tohto. Toto je slané. A keď si dal lyžičku sody do Fanty. Fuj. Nechcem to ani povedať. Znamená, že je to slané, ale on to chce mať vypité. Prašatko. Nečudujem sa, že to je najlacnejšie zo všetkých. No. Takže to bolo asi taste test všetkých týchto troch príchutiach. Ja dúfam, že sa vám toto veľa kratšie videjko ľúbilo. Pardon za svetlo. Máme tu extrémne horúce pekáce svetlo. Takže... Preto máme v ruke nanuky. No. Takže... Hej, a nanuky sú Twister, nová príchuť. Je to dobré. Vyzerajú jak barbiny, zmixované a stavené, ale je veľmi fajné. Moje chutia dobrý. Keď tak chutia barbiny, tak pôjdem do obchodu, do hračkárstva, zlomím hlavy a ich zmixujem. Dobre, a tam sa s vami ľúči. Čau. Rozluč sa. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.